Čo modernizácia prinesie? Pre cestujúceho? Zvýši sa traťová rýchlosť na 160 km za hodinu. Zvýši sa bezpečnosť? Vďaka mimoúrovňovým križovaniam sa už cesta a železničná trať nebudú križovať. Z pohľadu železníc, znižovanie nákladov, moderné zabezpečovacie zariadenia, ktoré riadia dopravu, už nepotrebujú pri svojej obsluhe taký rozsiahly personál a moderná technika zároveň znižuje náklady na údržbu. Zvýšenie technického stavu infraštruktúry je nevyhnutné pre železnice Slovenskej republiky, aby boli konkurenciaschopným manažérom infraštruktúry v Európe. Moderná a kvalitná infraštruktúra je základom na poskytovanie dobrých služieb obchodným partnerom. Slovensko vstúpilo do Európskej únie a s ním aj železnice Slovenskej republiky. Schopnosť našich železníc spájať juh so severom a východ so západom môže mať pre Európu veľký význam. Slovenská železničná infraštruktúra je však zastaraná a nespĺňa kritéria Európskej únie pre vlakovú dopravu. Slovenské železnice, zaťažené obrovským bremenom minulosti, sú tak zatiaľ akýmsi spiacim obrom slovenskej dopravy. Modernizáciou železničnej trate na prepravu rýchlosťou 160 km za hodinu sa vytvoria podmienky na zrýchlenie diaľkovej osobnej dopravy a tranzitnej nákladnej dopravy. Modernizácia železničnej trate Bratislava-Rača-Trnava, úsek Bratislava-Rača-Šenkvice. V rámci projektu boli zmodernizované traťové úseky Bratislava-Rača, Svätý Jur, Svätý Jur-Pezinok a Pezinok-Šenkvice. Začlenením siete železníc Slovenskej republiky do európskych dopravných ciest prevzali železnice Slovenskej republiky i povinnosť rešpektovať medzinárodné dohody a technické požiadavky, ktoré zaručujú možnosť ďalšieho rozvoja a kompatibilitu s okolitými železničnými správami. Projekt modernizácie železníc Slovenskej republiky je súčasťou európskeho dopravného koridoru 5A z Bratislavy do Žiliny, Košíc a Čiernej nad Tisou v smere na Ukrajinu. Koridor 5A sa spája v Žiline s koridorom 6, ktorý prechádza cez Žilinu a Varšavu do Gdaňska na pobreží Baltického mora. Modernizácia železničnej trate Šenkvice-Cífer a staníc v úseku Rača-Trnava. Cieľom projektu je zabezpečiť adekvátny prístup k transeurópskej dopravnej sieti a poskytnúť dobré napojenie na susedné krajiny. Dosiahne sa tak súlad s normami Európskej dohody o medzinárodných železničných magistrálach AGT a Európskej dohody o najdôležitejších trasách medzinárodnej kombinovanej dopravy a s ňou súvisiacich objektoch AGTC. Modernizáciou sa zvýši maximálna traťová rýchlosť z pôvodných 120 na 160 km za hodinu. Účelom projektu je zvýšenie priestorovej priechodnosti, zvýšenie únosnosti železničného spodku, zvýšenie bezpečnosti prevádzky modernizáciou zabezpečovacieho zariadenia, zvýšenie rýchlosti a zlepšenie kultúry cestovania.
Modernizácia železničnej trate Trnava Nové Mesto nad Váhom, úsek Trnava Piešťany. V roku 2006 sa v rámci modernizácie železničnej stanice Leopoldov vybudovali tri nové nástupištia s prekrytím, podchod a nadchod pre cestujúcich, komplexne sa zmodernizovali koľaje a výhybky na zhlaviach celej železničnej stanice, rekonštruovalo sa staničné zabezpečovacie zariadenie, modernizovali sa káblové rozvody a informačné zariadenie. V roku 2006 sa modernizoval traťový úsek Leopoldov Veľké Kostolany a v roku 2007 železničná zastávka Brestovany a železničná stanica Veľké Kostolany. Modernizácia železničnej trate Trnava Nové Mesto nad Váhom, úsek Trnava Piešťany.
Súčasťou modernizácie celého 5. železničného koridoru bola modernizácia trate úseku Piešťany Nové Mesto nad Váhom, ktorá sa začala v máji roku 2006. Zahŕňa kompletnú výmenu koľajového spodku, zvršku, koľají, výhybiek, trakčného vedenia a aj zabezpečovacieho a oznamovacieho zariadenia. Zrušili sa aj všetky úrovňové križovania trate a nahrádzajú sa podjazdmi, nadjazdmi a bezbariérovými podchodmi a nadchodmi. Modernizácia trate umožní pohodlnú a bezpečnú jazdu vlakov rýchlosťou 160 km za hodinu. Modernizácia vybraných železničných tratí je nevyhnutná, aby sa zvýšila kvalita železničnej dopravy na súčasnú úroveň vyspelej vlakovej dopravy v Európe a železnice Slovenskej republiky sa tak mohli zapojiť do systému tranzitných európskych železníc. Modernizácia prospeje ďalšiemu rozvoju železničnej dopravy na Slovensku a zlepší sa aj konkurenciaschopnosť infraštruktúry železníc Slovenskej republiky na európskom trhu. Železnice Slovenskej republiky, železničná stanica Poprad Tatry, výstavba podchodov a nástupísk. Na železničnej stanici Poprad Tatry sa kompletne zrekonštruoval železničný spodok a zvršok vrátane výhybiek. Vybudovali sa dve nové nástupištia s prekrytím a prvé nástupište bolo kompletne zrekonštruované. Novovybudovaný podchod je s nástupišťami spojený s schodiskami a výťahmi. Na druhom nástupišti pribudli okrem schodiska k tatranským elektrickým železniciam aj eskalátory. Stavba s termínom ukončenia k 31.8.2007 bola financovaná zo štrukturálnych fondov Európskej únie s celkovými nákladmi 858 774 000 slovenských korún. Zvolen, Banská Bystrica, elektrifikácia železničnej trate. V roku 2005 sa na trati Zvolen-Banská Bystrica vybudovala opravovňa trakčného vedenia Zvolen a uskutočnila sa montáž trakčného vedenia. Stavebné objekty sa v roku 2006 zrealizovali v železničných staniciach Zvolen, Sliač a Banská Bystrica. Zároveň sa v celom úseku ukončila montáž trakčného vedenia a aj optického a diaľkového kábla.
Modernizácia tých tratí a staníc, ktoré sú alebo sa stanú súčasťou medzinárodných železničných eurokoridorov, sa v roku 2007 podarila na výbornú hneď trikrát. Elektrifikácia úseku Zvolen Banská Bystrica, modernizácia železničnej stanice Poprad a priam ukážková komplexná rekonštrukcia podchodu a nástupíšť na železničnej stanici Prešov. Všetky tri projekty sa zrealizovali aj vďaka finančnej pomoci Európskej únie. Cieľom projektu na železničnej stanici Prešov bolo zvýšenie bezpečnosti a kultúry cestovania. Vybudovali sa dve úplne nové nástupištia a prvé nástupište bolo kompletne zrekonštruované. Všetky nástupištia sú prepojené novovybudovaným bezbariérovým podchodom, ktorý ústí vo vestibule stanice. Kompletne sa zrekonštruoval aj železničný spodok a zvršok v celkovej dĺžke 3037 metrov. Celkové náklady stavby ukončenej s mesačným predstihom dňa 31.10.2007 dosiahli výšku 619 miliónov 560 tisíc slovenských korún. Na nasledujúce plánovacie obdobie v rokoch 2007 až 2013 počítajú železnice s rozsiahlou modernizáciou železničných tratí na 7 úsekoch v celkovej hodnote 1 miliarda 323 miliónov 206 tisíc eur. Modernizácia železničnej trate Nové Mesto nad Váhom Púchov, modernizácia železničnej trate Púchov-Žilina, zriaďovacia stanica Žilina-Teplička, modernizácia železničnej trate Žilina Krásno nad Kysucou, elektrifikácia trate Devínska Nová Ves Marchek, modernizácia trate 4. koridoru úsek štátna hranica Slovenská Česká republika Kúty, modernizácia trate Žilina Košice úsek Kysak Košice.